Čiže vítajte na 3. verejnom zhromaždení pred Fondom na podporu umenia počas plánovaného zasadnutia Rady. Rada na poslednom zasadnutí 18. decembra začala rokovanie o novom návrhu štatútu fondu, ktorý je pripravený neodborne, bez hĺbšej znalosti fungovania fondu a jeho procesov a bez účasti odbornej verejnosti. V prípade jeho schválenia budú ohrozené výzvy na rok 2025, a to vrátanie výziev, ktoré už boli vyhlásené. Kultúrna obec zareagovala otvoreným listom Ministerstva kultúry, v ktorom žiada odstránenie protiprávneho stavu v Rade fondu na podporu umenia, a to predovšetkým odvolaním protizákonne zvolených členov Rady. Takže sme radi, že ste sa k nám dnes pridali. Neprizerajme sa potichu ako ničia to, čo nás všetkých spája. Dobrý deň, nazvem vás milovničky a milovníci kultúry. Som rád, že sa tu dnes stretávame a že môžeme odkázať zo pár vecí aj tu, priamo pred fondom, aj vám, ktorí myslím, že spolu máme kultúru na vysokých postoch medzi našimi prioritami. Nominačná autorita na zastúpenie v Rade fondu je aj na strane samosprávy a samospráva bola vynechaná. Zastupuje nás človek, ktorého nepozná ani županka, ani jeden župan, nepoznajú ho starostovia a primátori. Neničme to, čo funguje, skúsme ísť lepšou cestou, skôr opraviť to, čo nefunguje. Ďakujem. Dnes sme tu všetci spolu, samospráva určite stojí za vami, minimálne veľká časť samosprávy. No a chcem povedať, že kultúra nebola tak katastrofálne riadená asi od čias ministra Hudeca, ktorý fungoval v roku 95-96. Takže držme spolu a poďme zabojovať za to, čo je správne. Ďakujem. FPU si nedáme. FPU si nedáme. FPU si nedáme. Ja vás poprosím, aby ste nerobili záznamy. Odkaz zhora. Keď kričíte a pískate, je vás počuť. Takže... Vďaka štipendiám FPU sa prekladatelia môžu sústredene venovať práci na náročných literárnych dielach. Vzniká viac kvalitných prekladov a to prispieva nielen k rozvoju prekladateľskej profesie, ale aj domácej literárnej tvorby a kultivácii slovenčiny. Destabilizácia fondu však môže priniesť nedozierne následky pre prevádzku celého knižného trhu, ktorý aj napriek svojmu skromnému rozpočtu zamestnáva stovky ľudí, profesionálov a profesionálky nielen z literárneho, ale aj z výtvarného, poligrafického, knižničného a knihkupeckého segmentu. Podpísali sme otvorený list ministerke kultúry, v ktorom žiadame odvolanie 6 členov Rady FPU, pretože ich konanie, ich bojkotovanie zasadnutí, nekompetentnosť a snahy o nesystémovú zmenu štatútu FPU bez konzultácie s odbornou verejnosťou ohrozuje už aj tak krehkú rovnováhu slovenského literárneho ekosystému. Takže ešte raz veľká vďaka, že ste s nami boli.